Ahojte, volám sa Tereza a momentálne pracujem ako dobrovoľníčka pre BROS ochranárske združenie na Veľkolelskom ostrove. BROS niečo cez 2 desaťročia obnovuje tento ostrov na Dunaji, ktorý je súčasťou Európskej sústavy chránených území Natura 2000. V roku 2008 sme s pomocou miestnych obyvateľov a programu LIFE priviezli na ostrov stádo dobytka. Obnovila sa pastva, vďaka čomu sme na ostrov prilákali mnoho milovníkov prírody a vytvorili sa tým pracovné príležitosti pre miestnych ľudí. Podpora Európskej únie nám umožňuje aj naďalej pokračovať v ambicióznych projektoch ochrany prírody. Eurovoľby sa uskutočnia od 6. do 9. júna a sú pre naše životné prostredie kľúčové. Príroda nemôže voliť. Vy môžete.